zápasom bolo rozhodnuté, že aj tá teoretická šanca, že definitívne stratená, že ako to nikto oceňoval motiváciu, koncentráciu. Ja osobne som to absolútne nevedel. Išiel som do zápasu s tým, že chceme vyhrať. Myslím, že všetci chalani sme chceli vyhrať a sme doma a hlavne doma chceme vyťaziť a tie informácie pred zápasom. Či ešte je šanca, ale to som absolútne nevedel, takže sústredíme sa na našu hru a dneska sme dali od nejakú menej ako super. Aké sú teraz ďalšie cíle, dokonca základne, že ste už to aj nevstal, potom prichádza ten tzv. Povernanie? Ja som už spomenul, všetci ešte bojujeme o kontrakty, všetci chceme hrať čo najlepšie, podávať skvelé výkony, víťaziť. No a už aj keď nespravíme to playoff, ale čakajú nás ďalšie zápasy a v nich chceme byť úspešní, takže treba sa hlavne zamerať na ten záver a potom ešte budeme ešte samozrejme úspieť v tom pohľadí nádeje. Tá minulá sezóna vyšla perfektne tým postupom do play-off, keby sa to malo porovnať tieto dve sezóny, vlastne v čom to bolo teraz horšie ako v predchádzajúcej sezóne? Tak minulá sezóna bola skvelá, ale spravili sme play-off a tam sme úplne vyhoreli, takže táto sezóna možno nie je taká, ako sme si pred stanovili na začiatku roka, ale ešte, ako som povedal, ešte o čo hrať a myslím, že všetci hráči, ktorí sú v tomto týme, ešte budú si povedať, čo má čo.